Best for Soil – kvalita kompostu. Dobrý deň, som Jack. Som výskumný pracovník vo FIBL a viac ako 30 rokov sa venujem výskumu kvality kompostu a aplikácie kompostu. Dnes vám ukážem v tomto filme, ako hodnotiť kvalitu kompostu pomocou jednoduchých metód. Cieľom je určiť, na akú aplikáciu sa kompost môže použiť. Mám tu vzorku kompostu. Je veľmi dôležité, aby vzorka bola homogénna, takže reprezentuje celú hromadu kompostu. Čiastkové vzorky sa preto musia odobrať z celej hromady a pred analýzou sa musia dôkladne premiešať. Pre charakteristiku kvality kompostu beriem do úvahy dva faktory. Najprv používam jednoduché chemické merania na analýzu parametrov, ktoré sa počas kompostovacieho procesu líšia, ako napríklad pH, slanosť a rôzne minerálne formy dusíka, ktorými sú amoniak, dusitany a dusičňany. Po druhé, robím biotest pomocou rastlín, presnejšie pomocou režuchy, aby som videla reakciu týchto rastlín, keď sú v kontakte s kompostom. Pre jednoduchú chemickú analýzu urobím dve extrakcie. Prvá z nich je s vodou na meranie slanosti kompostu, druhá extrakcia sa vykonáva pomocou chloridu vápenatého na meranie pH a množstva minerálneho dusíka, amoniaku, dusitanu a dusičňanu v komposte. Do tejto banky sa pridá 500 ml vody, potom sa do banky s vodou pridá 50 g kompostu. Potom som do druhej banky pridal 500 ml chloridu vápenatého. Do tejto banky som pridal tiež 50 g kompostu. Banky pevne uzavrite skôr, ako ich budem trepať 1 hodinu. Teraz budem pretrepávať dve fľaše s 50 g kompostu v 500 ml vody alebo chloridu vápenatého po dobu 1 hodiny. Hodnota pH kompostu sa meria v extrakte chloridu vápenatého pred jeho filtráciou. Všeobecne sa hodnota pH čerstvého kompostu pohybuje medzi 8 a 8,5 a zrelého kompostu medzi 7 a 7,5. Teraz prefiltrujem obidva extrakty pre ďalšiu analýzu. Vo vodnom extrakte zmeriam slanosť. V extrakte s chloridom vápenatým budem merať rôzne formy minerálneho dusíka, dusitanov, dusičňanov a amoniakálneho dusíka. Filtrácia bude nejaký čas trvať, 1 až 2 hodiny, aby sa získalo dostatočné množstvo kvapaliny na analýzu. Teraz mám dostatok vodného extraktu a preto môžem zmerať elektrickú vodivosť extraktu. To nám poskytuje informácie o slanosti kompostu. Mám teraz tiež dostatok extraktu s chloridom vápenatým a pokračujem v meraní dusitanov, dusičňanov a amónia. Začnem analýzou dusitanov. Je to prístroj na rýchle stanovenie dusitanov, je veľmi jednoduchý a môže sa používať v poľných podmienkach. Testovací prúžok sa ponorí do extraktu a potom sa vloží do prístroja. Po 15 sekundách sa výsledok zobrazí na displeji. V tomto extrakte nemáme žiadne zistiteľné množstvo dusitanu. To je dobré znamenie. Dusitan je indikátorom toho, že v komposte sa vyskytli anaerobné podmienky, čo je nežiadúce. Analýza dusičňanov je trocha dlhšia, potrebuje 60 sekúnd.
O pár sekúnd viem, koľko dusičňanov je v extrakte. Táto hodnota sa môže použiť na výpočet obsahu dusičňanov v kile kompostovej sušiny. Analýza amoniaku je trocha komplikovanejšia. Do malej kadičky nalejem 5 ml extraktu. Potom sa do kadičky pridá 10 kvapiek činidla 1, potom lyžička činidla 2. Po pretrepaní sa rozpustilo činidlo 2, som opäť použil prúžok na vykonanie testu. Trvanie testu je dlhšie, vyžaduje 8 minút. Pre biotest s rastlinami budem používať žeruchu. Urobím dva rôzne testy so žeruchou. Prvým testom je otvorený test. Používam malé plastové kvetináče s priemerom 9 cm. V tomto teste bude žerucha reagovať na priamy kontakt s kompostom. Druhým testom je uzavretý test. Na tento test použijem plastové poháre. Naplnia sa polovicou kompostu a potom sa hermeticky uzavrú. Za týchto podmienok bude žerucha reagovať nielen na kontakt s kompostom, ale tiež na plyny, ktoré kompost vytvára, najmä ak ešte nie je zrelý. Preto je druhý test vysoko citlivý, zatiaľ čo prvý test je menej citlivý. Testovaný kompost sa vždy porovnáva s referenčným substrátom. Referenčný substrát je rašelinový substrát doplnený minerálnym hnojivom, aby sa v priebehu času dosiahli stabilné reakcie. Na otvorenú skúšku sa kompostom a referenčným substrátom naplnia 3 kvetináče. Tým sa zabezpečí kvalita a hodnovernosť skúšky. Množstvo použité na uzavretý test je 500 ml v nádobe s objemom 1 liter. Potom do každého kvetináča pridám približne 1 gram semien žeruchy. Semena nevážim, ale používam kalibrovanú lyžicu. Semena vysejem po celom povrchu nádoby. Na uzavretú skúšku použijem tiež 1 gram žeruchy. Je dôležité, aby semená boli umiestnené pozdĺž okraja nádoby, pretože v tomto teste zmeriam aj dĺžku koreňov. V otvorenom teste zmeriam hmotnosť rastlín, v uzavretom teste dĺžku koreňov. Výsledky sú vždy porovnávané s výsledkami referenčného substrátu. To umožňuje porovnávať výsledky testov, vykonaných v rôznych obdobiach v roku, v lete alebo aj v zime, aj keď podmienky prostredia neboli rovnaké. Potom kompost dostatočne zvlhčím a hermeticky uzavriem poháre. To isté samozrejme pre otvorený test. Pre tento test je dôležité pokryť kvetináče viečkom až do klíčenia semien, čo trvá 24 až 48 hodín. Inak by povrch kompostu mohol vyschnúť a semeno nevyklíčiť. Toto by sa potom mohlo nesprávne interpretovať ako problém s kvalitou kompostu. Je dôležité nechať všetky nádoby a poháre na dostatočne svetlom mieste, ale nie na priamom slnečnom svetle. V opačnom prípade sa teplota v pohári príliš zvýši a rastliny nebudú rásť.
To sú rastliny po 7 dňoch rastu. Ako vidíte, žerucha na referenčnom substráte rastla veľmi dobre. Naopak, niektoré komposty, ako je tento, veľmi čerstvý, inhibovali rast žeruchy. Naopak, na komposte, ktorý bol oveľa zrelší, rástla pomerne dobre. Na vyhodnotenie otvoreného testu zmeriam hmotnosť klíčkov. Odrezal som ich centimeter nad zemou. V uzavretom teste vidíte dobrý rast koreňov na referenčnom substráte, zatiaľ čo na niektorých substrátoch kompostu bol rast oveľa menší. Tento test je skutočne citlivejší ako otvorený test. Na vyhodnotenie zmeriam priemernú dĺžku koreňov. Potom vypočítam percento dĺžky koreňov v porovnaní s dĺžkou na referenčnom substráte. Pre interpretáciu výsledkov testov nájdete referenčné hodnoty v informačnom liste Best for Soil o kvalite kompostu. Tento informačný leták je voľne k dispozícii na webovej stránke Best for Soil.